Ľudský, Zlatokopka. Prišla si z dediny, väčšinou pochádza z chudobnej rodiny. Za cieľom splniť si svoje vidiny, si Zlatokopka. Ide ti len iba olové, od začiatku ideš len na hotové. Darčeky, kabelky, Louis Vuittonové, si Zlatokopka. Prečo sa tváriš, keď si není hore? Bez neho si úplná než není tvoje. Bez jeho peňazí by si ho nechcela, aby si zdechla do rána, aby si vedela. Na čo sa hráš, si iba nula. Prakatého čáva si chytila, v živote si nič nezarobila, si pucmova. Sa spolu stretávajú, vrany k vranám si odjak živa spolu sadajú, o prázdnych rečách medzi sebou kecajú, si nakazená. Na horách. Už ma nebaví to veľké telke, opadaná omietka v kúpelke a suseda, čo furt klope na dvere, že ju že mi hudba reve. 16 mačiek, čo sa je na dvorí, magory, poďme na hory. Teraz na chleba, bereme len to, čo nám naozaj je treba. Dosku, keš a skunk, nejakú hudbu, reggae, rap a funk. Už nech sme tam. Kamoši vedľa na sedadle, Bratislava v spätnom zrkadle. Stojíme na prvom benzínovom čerpadle. Mávam kleptomanské chúťky dnes, ale nejdem do toho. Zaplatíme, nasadáme, smer opok. A sme tu, na sebe štrikovaný svetrík s veľkým sobom, s vločkami, alebo s iným oldschoolovým vzorom. Rodiny pozor, večer nehráme karty a robíme bordel, keď sa vraciame z párty. Na horách nemáš čas použiť zubnú pastu, toľko fajčiva a toľko chlastu. Toto všetko vypije my. Kto? Strapo, dekel. Videl som tvoju show na stage a skapal som. Bolo to trápne, nudné, smutné. Plakal som. Stále na ľudí pod pódium. Tak pakuj už do svojim portfóliom. JBMNT. NATO started from the bottom. Ruka venku ide Paťo. Práve zlato. Ja som zákon, húb, rako, fagov. Chalto rako, a vám drako. Vaše kríže hákov, si ty veľký kápo. Vaše disy, záchod z pláchov, čávo z klapov, po krku čapáka čapol. Padol nadol, pako krachol, na tvoj pseudorep som chrachol. Na to, lebo takto baví ma to. Byť odplatou aj katom brakov, čo nemajú na to. Ja som hitmaker, spevák a reper. Pozná ma tvoja mamka, tatko, babka i neter. Ja mám že si serem do huby. Môj život je naplnený. Chodím krmiť holuby. Čo títo chlapci žerú? Čo mali na večeru? Sú plní veru. Asi sa poserú. My sme to skúsili. Máš na to aj ty? Tak príď 9.5. do hospitalu A ukáž na svoj talent. A vyhraj prášku. konečne, či kokot, už,